do môjho ďalšieho shortu. V tomto shorte si ukážeme, ako si urobiť free skin v Robloxe. Možno niekto za Robuxy, lenže ja to nemám, takže tu dole klikneme na avatar a tu nám to takto vyhodí takéto veci. Keď niekto nemá Robuxy, nemusíte si kupovať veci a dáte, že head a body, že hlava a telo, čo si takto môžeme premeniť. Ja to teda moc nechcem. Vlasy, tu máme nejaké, môžete si vybrať, aké chcete. Aj za Robux tu môžete kúpiť. Skin, OK. Tu máme takto skin a tu môžeme mať, že hlavu takúto, takto, tu budeme mať ruku, ja si dám takto hlavu, tak, a ne, takto, tak a hlavu si dám tiež takúto, pekne. A hlavy tu máme takéto kockaté, guleté, neviem aké, a tiež neviem aké. Tak ja si nechám takúto, tváre mám takúto, a takúto. Neviem prečo. Predtým som robil video, tak si dám asi takú. Dobre, a dáme si tu, že takto si tu môžeme premeniť. A tu sa takto môžeme popozerať. Na konci sú takto vety si môžeme premeniť. Trička, takto. Takže. A tu tieto ostatné veci sú iba za Robuxy. Dávajte odber.